The best way to avenge yourself is to not be like that. Najlepší spôsob, ako sa pomstiť, je nebyť taký. Vedel to už Marcus Aurelius a mali by sme to vedieť aj my. Že keď ti dieťa hodí pomôcku do hlavy, tak mu ju nehoď naspäť. Čo vtedy treba spraviť je stopnúť hodinu. My máme takú pomôcku, kde máme hodnoty, ktoré učíme na hodine, medzi ktorými je trust, respect, independence, collaboration and kindness. Keď sa niečo takéto stane, zastavím hodinu, využijem to na teaching moment. Was this kind? Was this respectful? No. Alright, let's not do it. Let's not do it. I don't feel good when you throw things at me. Okay? To dieťa si musí nacítiť, navnímať, že to nie je v poriadku, keď niečo robí mimo hranice. Ono si zapamätá a už to nespraví. Nemôžeme sa tváriť, že sme to nevideli. Alebo že to tak nemyslelo, ale myslelo. Ono veľmi dobre vedelo, čo spravilo, keď hodilo tú pomôcku. Takže samozrejme môže to byť vnímané aj v rámci spätnej väzby. Určite tam je priestor aj na to, že prečo vlastne to hodilo. Niekedy tie okolnosti sú také, že bolo rozhorčené alebo sa nahnevalo, lebo druhý niečo mal, čo ono nemalo. Tie dôvody sú tam rôzne. Určite to treba nejakým spôsobom zvážiť, zanalizovať, ale veľakrát deti robia veci na schvál, aby nás trošku vytočili, trošku poskúšali. Takže nebojme sa dať jasne najavo, keď niečo nie je OK.